Javocraft server 6+. To neznamená, že je to 6 rokov, jo? Ale o to, že je to 6. edícia nášho Javocraft serveru, ktorý je pre tých najvernejších fanúšikov. Takže sa snažte sa byť mojimi najvernejšími fanúšikmi a tu máte možno aj prístup. Ale to až po reklame. Som niekde v zime, pretože ja som vlastne na streame povedal, že by som sa chcel možno tu zabývať. Jau. Keď si pozrieme mapu, poďte sa, kde som všade bol. Hej ľudia, toto je ale akože prúser, tu nič není, tu sú tam lesy, kurde. Najlepšie bolo asi fakt na tej planine zamrznutej. WTF? Za všetko môžete vy. Hej ľudia, neviem, či to je ostrov alebo pevnina. Ale toto tu vyzerá presne jak pre mňa. Kráso, vyzerá podľa mapy, že tu nikto není. Toto by mohlo byť to územie Javínka. Ale tu ľudia, toto bude územie Javínka. A my si položíme náš základný stavebný kameň a to je naša posteľ a dáme si tu náš respawn point. Tak toto si s ním, však som to s ním aj vybavil. Hej, začína byť, nespať please. OK, ale teraz možno zomriem. Držte mi palce, ľudia. Teraz si môžete v túto chvíľu tipnúť, či Javo zomrie alebo nezomrie.